Posolstvo kráľovnej pokoja 25. marca 2022 Medžugorie. Drahé deti, počujem vaše náreky a modlitby za mier. Satan už roky bojuje o vojny. Preto ma Boh poslal k vám, aby som vás viedla po ceste svetosti, pretože ľudstvo je na rázcestí. Pozývam vás, aby ste sa vrátili k Bohu a k Božím prikázaniam, aby ste boli dobrí na zemi a prekonali krízu, do ktorej ste sa dostali, pretože ste nepočúvali Boha, ktorý vás miluje a chce vás zachrániť a priviesť k novému životu. Ďakujem, že ste odpovedali na moje volanie.